Ale prečo Bodor mal tú moc? Prečo mal tú možnosť? Ešte raz opakujem, nebol som ja prítomný. Ja som nastúpil do rozbehnutého vlaku, ktorý už mal určitý systém, ktorý fungoval, ktorý mal určité pravidlá, ktoré sa prísne dodržiavali. Preto ja dneska stále hovorím, bez ohľadu na to, ako to komentujú niektorí iní, a tak to aj cítim, nielen právnicky, lebo o to sa nejako bližšie nezaoberám, ale že to ozaj bola jedna organizovaná, cieľavedomo konajúca zločinecká skupina, prospech určitej skupiny ľudí z vysokej politiky, z vysokého biznisu a samozrejme aj prospech svojich vlastných záujmov.